tu Toxi a znovu Veříko. Máme tu plním nesmyselné úkoly, panúšku. Takže dajte like, odber, my sa vidíme na videjko. Tak už si vidí, to prvé videjko. Zakývaj na auto. Ideme na to. Dám. Tak máme tu ďalšie videjko. Ľahni si na zem. Urob beko. Co tam ľudia? Zober sukňu, hoď beko. Myslím side flip. Už. Tak to bude nos. Tak mám to spravené, aké je nos. Mám to skúsiť, hej, ako to chutná. To nie dobré, do piči. Rozbih hlavca, 3 vajca hlavu. Vajíčka nemám. Ahojte ľudia, čaute, môj asi už, treba sa strihať. Máte sa spekne, dajte odber, like, čau.